Správne zaostrený obraz je jeden z základov pre prácu s videokamerou. Amatéri sa spoliehajú na automatické ostrenie, ale to nie je ideálne pre tých, ktorí sa chcú venovať videu serióznejšie. Pre tých je určené manuálne ovládanie. Poloprofesionálne a profesionálne kamery majú na objektíve väčšinou takéto ostriace kruhy. Podľa hesla lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť, poďme sa pozrieť, ako to v praxi funguje. Podľa toho, čo vidíte, iba s veľkou dávkou predstavivosti zistíte, že sledujete pole slnečníc. Ak otočíme ostriacim kruhom proti smeru hodinových ručičiek, zistíme, že ostro sa nám posúva na vzdialenejšie predmety. Ak však kruhom otočíme naspäť, v smere hodinových ručičiek, obraz zaostríme na predmet, ktorý je bližšie ku kamere. Ak si chcete byť istý ostrosťou, približte obraz do najväčšieho možného detailu, točte ostriacim kruhom, až kým váš predmet nebude ostrý. Potom obraz oddiaľte a komponujte ho tak, ako si želáte. To je na dnes všetko. Teším sa na vás pri ďalšom dieli videoškoly.